V jednej tichej záhradke, kde kvitli farebné kvety a staré stromy šepotali príbehy vetru, žil malý slimák menom Šmelo. Šmelo nebol ako iní slimáci, mal veľký sny a ešte väčšie srdce. Jeho najväčším snom bolo dostať sa na druhú stranu záhrady. Všetci slimáci vraveli, že je to príliš ďaleko. Ale tam rástol vraj najkrajší, najšťavnatejší šalát na svete a Šmelo ho chcel ochutnať. Každý deň sa posunul o pár centimetrov a každý večer si odýchol pod listom, ktorý ho chránil. Z času na čas na neho zvedavo pozeral motýl, inokedy mu do cesty spadla šiška. No Šmelo si vždy opakoval. Jedného dňa sa tam dostanem. A nebude to len kvôli šalátu, ale kvôli ceste samotnej. Jedného dňa stretol pani Lienku. Kam ideš tak odhodlane, slimák? Spýtala sa ho jemným hlasom. Na druhú stranu záhrady. Vraj tam rastie najlepší šalát, odpovedal so skromným úsmevom. To je ale veľmi ďaleko, povedala Lienka. Možno, prikývol Šmelo, ale cesta je to, čo ma učí. Lienka si s obdivom odletela a Šmelo pokračoval. Po pár dňoch sa pred ním objavila kaluž vody veľká ako rybník pre takého malého slimáka. Nevedel, ako ju obísť, trvalo by to týždne. Vtedy k nemu prišla žaba. Čo tu stojíš? Spýtala sa. Neviem, ako sa dostať na druhú stranu, priznal sa Šmelo. Nastúp na môj chrbát, usmiala sa žabička. A tak sa slimák prvýkrát viezol ako kráľ. Keď sa dostal na druhý breh, poďakoval a pokračoval ďalej. No cesta bola ešte dlhšia, než čakal. Slnko pálilo, a tak si musel často odýchnuť v chládku. Keď sa mu jedna noc zdala obzvlášť nekonečná, čísly jemný hlas povedal. Neboj sa. Ráno je už blízko. Bola to svetluška, čo mu osvetlila cestu. Každý potrebuje niekedy malé svetlo, povedala a lietala nad ním, aby neblúdil. Slimák mal vďaka nej znova nádej. Uvedomil si, že hoci je pomalý, nikdy nie je sám a vždy sa nájde niekto, kto mu pomôže. Po niekoľkých ďalších dňoch, obchádzania listov a kameňov, líšky a dážďoviek, konečne uvidel svoj cieľ. Najväčší zelený šalát, aký si len vedel predstaviť. Šmelo sa priblížil, nadýchol sa vône a povedal si. Stálo to za každý centimeter cesty. Nie len kvôli šalátu, ale kvôli cestám, ktoré som prekonal. A priateľom, ktorých som stretol. A tak, spokojný, si odhryzol prvý kúsok. Bol to najlepší šalát, aký si dokázal predstaviť, ale chutnal ešte lepšie, pretože si ho zaslúžil.